Slovenský bočelí Maroš Bango si vstúpil do svedomia a rozhodol sa zabojovať so svojou nadváhou. Podľa jeho slov sa mu podarilo zhodiť až 20 kilogramov. Čo je ale podstatné, Maroša cvičenie naozaj baví. Trojkolkou k štíhlej postave. To je slogan, ktorý si vzal k srdcu nevidiaci spevák Maroš Bango. A tak denne derie kolesá na svojom trojkolesovom tátošovi. Už sme na mieste činu? Áno. Toto je prosím miesto činu, to je naše ihrisko školské, kde sa teda ja premávam, kde sa odreagovávam. A postupne aj chudne. Mám voľnejšie saká, čo som rád, takže je to super. Čiže si mu zhodil niečo? No asi áno. Koľko? Dajme. No od leta som zhodil 20 kg. Pekne. Takže ja si myslím, že to za to stojí niečo robiť a hlavne keď ťa to baví. A Maroša to baví. A čo je najlepšie, tak počas bicyklovania stíha trénovať aj svoj hlas. Dobrý tréning si dal. Hej, ja takto jazdím stále a buď jazdím teda aj trošku akože rýchlosť, aby som mal taký adrenalín, ale jazdím aj tak pomaličky, dokola, proste na kondičku, koľko vydržím. A koľko vydržíš? Joj, tak v kúse, tak čo ja viem, 15-20 minút, potom si oddychnem a zase, mal som už aj pol hodiny v kuse. Ivana Šišková, televízia Joj.